Ahojte všetci. Ako mnoho z vás vie, Boh v týchto časoch vylieva ducha proroctva v celej cirkvi. Vidíme obnovu v prorokovaní na úrovni, ktorú sme väčšina z nás nikdy nevideli a určite nie v širšom kontexte cirkvi. Viacerí z vás ste sa zúčastnili našej školy Chariziem alebo našej prorockej školy, ktorej ste dostali základy v prorokovaní, v slovách poznania, múdrosti a ďalších. Na tejto konferencii Rast v prorokovaní pôjdeme viac do hĺbky. Naučíme vás, ako rásť v prorokovaní tam, kde ste, ako ísť vyššie, ako ísť hlbšie, na aké oblasti sa máte zamerať, pri ktorých si veľa ľudí myslí, že sú nad ich sily. A jedna z vecí, ktorá sa stáva mnohým ľuďom je, že začnú dobre, ale neskôr narazia na strop a nevedia, ako cez to prejsť. Takže budeme veľa vyučovať, ako ďalej rásť v prorokovaní, ako postupne rásť krok za krokom. Pretože naozaj veríme, že Boh chce v týchto časoch prebudiť prorokovanie v cirkvi, pre budovanie cirkvi a úžas tohto sveta. Boh pracuje. Duch proroctva sa vylieva. Boh chce, aby mnohí z vás boli toho súčasťou. Radi vás uvidíme na tejto konferencii. Detaily sú nižšie.